Dnes mám pre vás byt, do ktorého sa stačí len nasťahovať a bývať. Poďte sa na neho pozrieť. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou. Najväčšou výhodou v byte je vlastné kúrenie elektrické. Ako si len spomeniete, je v byte robené či plastové okná, či rozvody elektriny, plávajúce podlahy. Byt má plochu 72 m². V byte bola robená nová bezbariérová kúpeľňa. Orientácia bytu je sever a juh. Na severnú stranu máte kuchyňu a spálňu, na južnú stranu máte obývačku. Ak sa vám tento byt páči, zavolajte mi a dohodneme si obhliadku. Moje meno je Martin Karabinoš a teším sa na stretnutie. Ak máš o tento byt záujem, rýchlo mi volaj. Ja už idem riešiť inú nehnuteľnosť.